Čaute všetci, zdravím vás David aka Masta a dnes v pozadí uvidíte Nuclear gameplay s vektorom K10 a niečo k pozadiu tomuto gameplayu je, že asi každý vie, že ja som trošku taký ten killer, tak ľudia mi stále písali, že len bereš killy, tak som si, tak aby neplakali, tak som si nastavil support score streaky. Takže Counter UAV, Orbital a EMP. A čo sa stane, hneď prvú mapu som si dal Nuclear, čo som si to nastavil. A potom tak, tak všetci plačú, takže ja už fakt neviem, ja fakt dám si len UAV, Care Package a one Guardian, aby nikto neplakal. No a uvidíte, že dosť veľakrát som mal v tomto gameplay šťastie a dosť veľakrát mi ľudia ukradli z prednosa killy. A odtekal som cez mapu jak blázon, ale nakoniec som to stihol do poslednej sekundy a konečne som si dal to, čo som si nikdy nedal, a to bolo, že keď dáte nukleár a potom ďalší kill, tak máte unstoppable. A to som ja ešte predtým nemal, lebo môj prvý nukleár som dal na headquarters a to bol 30-0 tiež myslím, alebo tak veľko, ale to som dal a hneď na to som umrel, ma zabili. A ten ďalší môj nukleár, môj druhý, ten bol na free for all a to je do 30 kg, takže viacej som nemohol pokračovať, takže túto som si konečne splnil, že som si dal unstoppable, že tam mám aspoň tú jednu čiarku, že unstoppable. No a keby ste chceli veľké rady na nukleára, tak by som odporučil túto klasu nikdy v živote. S vektorom by som vám to nikdy v živote neradil. Mne sa len s ním darí, lebo som si nezačal hrať a jednoducho darí sa mi s ním, ale musíte mať aj dobrý aim na vektor, lebo každá buleta musí sedieť, keď nechcete prehrať veľký gunfight, tak musíte jednoducho mieriť a túto totálny fail aim. A už vidíte, ešte len som pustil môj prvý orbital, už mám ďalší kvôli tým asistenciám, to ide len ako keby same. No a ešte k tým radám, tak dajte si tieto score streaky. Klasu odporúčil by som Ghosta, ale ja mám ako vždy flagček, keď hardline, lebo berem tie body, ale zvyčajne by som len hovoril, že dajte si Ghosta, Scavenger a tak, a u mňa nikdy nemôže chýbať EMP alebo C4, takže to mám tiež nastavené. No ale o čom som chcel dnes hovoriť je inakšia téma než tento gameplay a to je hudba. Túto tému som už rozoberal na mojom účte raz, ale to bolo po anglicky, takže by som sa chcel tomu teraz vrátiť po slovensky, že čo znamená hudba pre mňa a čo znamená hudba pre vás. Ja som pred 3 rokmi začal hrať na gitaru a pred 2 na klavír sám a jednoducho, ja som zvyčajne bol ten techno house typ, ale odkedy som sa dostal ku klavíru a tak len počúvam klasickú hudbu a každý, neviem čo to je v dnešnej dobe, že každý hovorí, že klasická hudba je taká nudná, a podľa mňa keby sa človek do toho započul a cítil tú silu tej hudby a všetko čo tá hudba vyjadruje, tak jednoducho by videl, aká krásna je klasika. A nemyslím úplne, že aj jasné, že aj Mozart a Beethoven to počúvam, takže žiadne také blbé komenty k tomu, ale že to počúvam. A jednoducho je to, podľa mňa je to prekrásna hudba. A čo neznášam je, že každý má vlastný štýl hudby a že niekto odsudzuje niekoho za to, že počúva inakší štýl hudby. To je jednoducho, to by som k tomu človeku by som zobral hlavu a obúchal som mu ju o betón, že nech sa schopí, že človeka by sme nikdy nemali súdiť podľa toho, ako hudu počúva, alebo podľa voľačo iného. Mali by sme ho spoznať sami a až potom by sme mohli súdiť jeho, ale preto, než by sme súdili jeho, tak by sme mali súdiť sami seba, či sme vôbec na to vhodní, aby sme súdili voľko inakšieho, lebo musíme si priznať, nikto nie je perfektný a každý má svoje chyby, takže celkovo
keď vlak dosudí vlakov, tak by som mal najprv pozrieť na seba, než si otvára hubu na druhých. No a to je k tomu a... hudba v môjom živote má veľký zmysel, lebo... keď sa cíti náhodou vlakedy zle, alebo že potreboval by som si vlako zlepšiť náladu, alebo že jednoducho nuda, tak... vždycky tam je tá hudba, aj ten spev. Čo ja neviem, ale... pod sprchou si každý asi rád spieva. A... bola vždycky pre mňa... hudba vtedy, keď som, no, akože keby potreboval. A vždycky ma podržala. A myslím, že... všade sú také situácie, kde jednoducho... sa človek ocitne, že jednoducho už nemá žiadny... východ a vypočuje si vlaku svoju obľúbenú pesničku a hneď mu akože dodá novú nádej. A v tom si myslím, že je hudba výnimočná. A lebo dodáva ľuďom silu a novú nádej do voľačoho. A toto som mal totálne šťastie. No a jednoducho dodáva nám silu a tým, že ja som silne založený hudbovo. Skladám aj svoje vlastné pesničky. Už. A tak jednoducho hudba v mojom živote znamená veľmi veľa a keby som si mal predstaviť život, ja neviem, bez elektriny, bez všetkého, tak to by som si ešte vedel predstaviť, ale že by som si mal predstaviť život bez hudby, že by som si nemohol pustiť vlaku pesničku alebo vlaku vlaču si zaspievať alebo také vlaču, tak si myslím, že to by som nezvládol a to by asi žiadny človek nezvládol žiť bez hudby, lebo jednoducho hudba nás motivuje k novým veciam, k lepším veciam a tak to vždycky bolo, tak to aj bude a nesmieme zabudnúť, akú veľkú cenu má hudba, to je už jednojaký žáner, či to je dubstep, drum and bass alebo ja scream, to je úplne jedno. Jednoducho, každý má svoj inakší štýl a toto mi ukradli 2 kg a som mal úplne nervy, lebo som bol kúsok predtým, aby som dostal ten nukleár tu 3 kg. No a jednoducho, to už je jedno, aký je to žáner hudby, ale hlavne, že je a robí ľudí šťastných a preto by sme nemali odsudzovať žiadny štýl hudby. A tu mám svoj nukleár a za chvíľu si dám ešte Unstoppable a to je asi tak, čo by som k hudbe chcel povedať. A keď sa vám video páčilo, tak lajkujte, komentujte a keď chcete, tak dajte aj odber a s týmto sa budem s vami lúčiť ja a už ako ste videli, som dostal konečne môj Unstoppable a tam vidíte môj Challenge Accepted emblem. No a s týmto sa s vami lúčim, čaute.